Ahojte, vítajte späť v dielni Parkside. Volám sa Filip a dnes si spolu vyrobíme upcyklovaný záhradný stôl na presádzanie rastlín. Všetky materiály, nárade a konštrukčné rozmery nájdete ako vždy v návode na montáž. Začneme s bočnými dielmi pre náš stôl. Na to si palety najskôr rozdelíme. Pritom sa zrovnáme so spodnou pätkou palety a, čo je veľmi dôležité, medzi týmito dvomi klincami prepílime pozdĺžne celú vrchnú dosku. Na to použijeme ponornú pílu s vodiacou lištou. Po pozdĺžnom reze teraz rozrežeme paletu krížom na polovicu na ľubovoľnej strane tejto stredovej lišty. A teraz urobíme to isté aj s druhou paletou. Toto je širšia polovica našej palety, ktorá bude slúžiť ako bočná strana nášho stola na presádzanie rastlín. Tu som napílil niekoľko hranolov, ktoré budú slúžiť ako nohy. Priskrutkujeme ich v spodnej časti, aby sme zabezpečili stabilné státie stola. Umiestnime nohu zarovno s hranou a zo spodu ju priskrutkujeme dvoma skrutkami. Keďže máme dva bočné diely, urobíme to isté aj s druhým dielom. Aby stôl nestál priamo na zemi a nenasával z nej vlhkosť, naskrutkujeme zo spodu na nohy stola tieto plastové krytky. A teraz si náš stôl zmontujeme dokopy. Vezmeme obidve priečky, ktoré sme predtým vypílili z palety a bočné diely. Celé to otočíme hore nohami a odtiaľto naskrutkujeme dlhé skrutky. Dôležité je, aby sme obidve priečky položili do jednej roviny s týmito paletovými pätkami a tiež s vonkajšími stranami. Do každej pätky zaskrutkujeme po jednej skrutke. Potom zmeriame uhlopriečku, aby sme skontrolovali pravouhlosť a následne zaskrutkujeme do každej pätky druhú skrutku, aby sme ju upevnili. Nášmu záhradnému stolu ešte chýba zadná stena. Vezmeme si debniace dosky a priskrutkujeme ich do medzery medzi časťami palety. Momentálne sú však naše debniace dosky príliš široké, preto ich na okraji trochu ohobľujeme. Vezmeme si na to akumulátorový hoblík a na oboch stranách ohobľujeme hrany. Pomocou tohto tlačidla si nastavím hĺbku záberu. Zvolím 2 mm. Debniacu dosku umiestnime tak, aby bola v spodnej časti v jednej rovine s druhou pätkou palety. Debniace dosky, samozrejme, pevne priskrutkujeme. 2 skrutky do priečky a po jednej skrutke do každého bočného dielu. Obidve zadné debniace dosky, ktoré majú tvoriť zadnú stenu, položíme na toto osadenie a priskrutkujeme ich k priečkam. V ďalšom kroku vezmeme naše hranoly, ktoré majú slúžiť ako police, vložíme ich medzi debniace dosky a rovnomerne ich upevníme po celej výške. Výborne, a teraz namontujeme police. Debniace dosky na veľkú policu som si už napílil a rozdelil a teraz sa posnažíme využiť čo najviac zo spílenej palety. Takže vezmeme úzke dosky, vytiahneme ich a rozložíme na náš stôl ako malú policu. Niektoré sa dajú vytiahnuť ručne, na ostatné možno budete potrebovať páčidlo. A teraz všetky police priskrutkujeme. Teraz si vyrobíme pracovnú dosku. Moja pracovná doska už má správnu šírku, takže ju položím na vrch a vyznačím si výrez. Na oboch stranách označím hĺbku a vypílim ju priamočiarou pílou. Potom spílim dosku na správnu hĺbku. Nakoniec ešte opracujem hranu hornou frézou, aby bola dostatočne zaoblená.
Potom môžeme dosku priskrutkovať. V poslednom kroku môžete na zadnú stenu pripevniť skrutky alebo háčiky, na ktoré si môžete zavesiť náradie. Prípadne môžete povrch pracovnej dosky ošetriť olejom alebo farbou podľa vlastného výberu, aby bola odolná voči poveternostným vplyvom. A teraz sa už záhradkárska sezóna môže pokojne začať. Choďte do toho, máte na to!